Ten čas tak beží, že? Vaše dieťatko je už vo veku, keď vo vašom hlase rozpozná rôzne emócie ako šťastie a hnev. Je deň čo deň silnejšie a už má dosť síl na to, aby sa samo posadilo a bude ešte pohyblivejšie, až začne samo liesť alebo sa šúchať po zadočku. Čím viac sa bude hýbať a čím viac bude jesť, tým bude vystavené viacerým novým vplyvom a bacilom. Nemajte však strach. Všetko to napomáha vytváraniu a posilňovaniu imunitného systému. Od teraz môžete pomaly meniť konzistenciu jeho jedla. S novými potravinami by ste však dieťa mali zoznamovať postupne. Vždy zavádzajte len jednu potravinu, aby ste zistili možné alergické reakcie na danú potravinu. Dbajte na to, aby vaše dieťa jedlo stravu podporujúcu rast kostí a zaručujúcu normálny rast a vývoj dieťaťa. Čiže podávajte len pestrú a vyváženú stravu.